niekto niečo počul, že to niekto tu vyklikoval, že by tu mali byť nejaké deti, ale ja neviem, sú tu nejaké deti? No ja neviem, tu vidíš nejaké deti, prosím ťa? Nič nepočujem. Sú tu deti? A sú tu deti? Veľký zážitok mali v piatok dopoludne žiaci základnej školy Pavla Mudroňa. Zavítala medzi nich obľúbená, alebo možno povedať, až jedna z najrozkošnejších postavičiek populárnej animovanej rozprávky. Išlo o Olafa, teda veselého snehuliaka s veľkým srdcom a nekonečným optimizmom. Čo sa smiete? Neverím. Dobre, ja som húsenica. Ja som žirafa. Deti sa o tejto milej návšteve dozvedeli už niekoľko dní vopred, aby sa vedeli dobre pripraviť a mnohé naozaj k tomu pristúpili zodpovedne a v škole sme stretli hlavne princezné, ale aj Olaf tu mal konkurenciu. Elzičky, no, toto sú moje malé elzičky. Teraz neviem, že ktorú by si si prosím ťa Olaf vybral, lebo oni sú teraz naklonované. No tak. A ty si podľa mňa nejaká princezná. Áno, Anna, Elzu. Z koho predstavuješ, kto si ty? Olaf. Olaf, áno. Prečo si sa rozhodla, že budeš práve on? No lebo on je tiež taký bláznivý ako ja. Verila by si niekedy, že sa s ním stretneš aj takto osobne? To som fakt neverila, ale stalo sa to. A čo na to hovoríš? Tak som prekvapená fakt z toho a som šťastná. Ty nám tu tak hrdo ukazuješ ten podpis a zaujíma ma, kde si ho odložíš. Tak ja si ho odložím do takého môjho zápisníka. Keby si si mal možno vybrať takú najobľúbenejšiu postavičku z tej rozprávky, tak ktorá by to bola? Asi ten Olaf. A ide mu to dobre? Možno, že keď ho aj takto vidíš, je to teraz také ako v rozprávke? Áno, áno. Ahoj, ja som Olaf a mám rád hrejvé objatia. Pozdravujem za Rendel. Hlas a vlastne aj podobu tejto obľúbenej postavičke prepožičal známy slovenský herec Marian Labuda mladší, pre ktorého je táto postava ako ušitá na mieru. A keďže herec je rovnako srdečný ako samotný Olaf, vraj nemal žiadny problém prísť v piatok do Martina a tešiť deti. Poviem vám, že Majo je náš dlhoročný kamarát, jeho manželka je moja kamarátka a proste slovo dalo slovo, oslavovali sme spolu našu 50-ku a dohodli sme sa, že si urobíme proste taký taliansky víkend v Martine, že zoberú aj svojich kamarátov z Bratislavy a trošku spoznajú naše mesto. No a popri tom naša úžasná škola, ktorá oslavuje 90 rokov, tak proste príde ako prvý gratulant. Mám radosť, keď ja môžem rozdávať radosť deťom, samozrejme. Je to... Tak vidíte v tých očiach, oni to poznajú na spamäti rozprávky, či jednotku, či dvojku. Ale dobre to hrá. A je ten hlas, keď ho tak počúvaš, úplne presne totožný? Úplne, úplne presne. Som sa úplne čudovala, že teraz som ho počula, som úplne šokovala, že úplne istý. Aký je Olaf? Zaujíma ma, či má niečo spoločné s vami, alebo či vy ste si niečo od neho zobrali? Olaf je veselá kopa a v tomto sa stotožňujeme. A ja som teda veselý človek, tak som rád, že mi dali túto rolu a už sa nesie so mnou niekoľko rokov. No. Chvala Bohu. Ďakujem pekne. Želám Mudronke ďalších 333 rokov, lebo ja mám 333 rokov, aby sa jej darilo vychovávať poriadne, krásne a vzdelané deti. Všetko najlepšie. Všetko najlepšie.